Zachráň si kolena týmto cvikom, ktorý ti nezaberie ani len 30 sekúnd. Stačí na to jedna tenisová loptička. Sadneme si, vystrieme obidve nohy a teraz loptičku dáme pod koleno a nohu zodvihneme, dáme do napätia špičkou dopredu. Druhá noha môže byť voľne. Tým sa naplní malé mikroúpony okolo kolena, ktoré bežne neviete posilniť ani chôdzou, ani žiadnym iným cvičením. A v tejto polohe začneme pohybovať chodidlom. Petu dopredu, špičku. Takže peta a špička. Dobre, a striedame. Výborne, ideme. Toto urobíme 30 sekúnd. To isté si zopakujete na druhú nohu a tieto všetky malé mikroúpony takisto potrebujú výživu, ale keď už bolia alebo nie sú v dobrom stave, nemajú toľko elasticity, toľko vlhkosti. To znamená, že keď začnú bolieť, je tam nejaký zápal a práve tomuto zápalu vieme napomôcť takýmto produktom, ktorý má tie zložky, ktoré pomáhajú odstraňovať tieto zápaly a hlavne pomáhajú tvoriť nové bunky týchto mikroúponov a to je Golden Chondro. A v kombinácii s Golden Collagen vám môžem povedať, že si môžete veľmi zlepšiť tento stav a všetko nájdete na mojom e-shope na www.zora.sk a lúčim sa heslom Ostaňme zdraví.